Prebrali sme výrazné energetické centrá ľudskej bytosti a teraz by som prešla k celkom zaujímavým obrázkom jednotlivých energetických blokov, ktoré môžu byť prejavené v rámci našich energií. A to teda hlavne v rámci energií našich emócií. A na prvom obrázku máme vyjadrený hnev, ktorý smeruje k nejakému človeku alebo k nejakej situácii, k niečomu. A na druhom obrázku máme nevyjadrený hnev, ktorý obrácia osoba voči sebe. A tento nevyjadrený hnev vyzerá, že sa nám ukladá v solar plexe, čiže v tretej čakre, kde sídli naša pozemská identita alebo ego. A hnev je vlastne obranná energia. Snažíme sa tým vyjadriť nejakú nespokojnosť v našom živote a môže sa stať, že je z toho životný štýl, že sa proste väčšinu života hneváme, ale môže to byť len určitým spozornením, že v našom živote niečo nesprávne funguje a na základe toho hnevu sa zariadíme a nasmerujeme túto emočnú energiu na niečo tvorivé a príjemné, čo nám skvalitňuje život a nie na niečo negatívne, čo môže ublížiť napríklad druhým ľuďom. A ten hnev obrátený dovnútra hovorí aj o tom, že v tej situácii vníma tá osoba seba ako niekoho, pred kým sa má brániť. To znamená, že spochybňuje svoju vlastnú identitu, svoje vlastné potreby, pocity, myšlienky, nejaké autentické pohyby duše a snaží sa ich v sebe nejak potlačiť. A vtedy nastáva veľký problém, lebo sa stávame sami sebe nepriateľom a bojujeme sami so sebou. A je tam veľká výzva zmieriť sa sami so sebou. Aby sme nemuseli plytvať našou energiou na to, aby sme sa blokovali, ale na to, aby sme sa tvorivo vyjadrili v tom svete a urobili niečo pre ten svet krásne, rovnako ako aj pre nás krásne.